to sa ani nepokúšaj, kamoš. To isté platí aj pre vás. Toto je prepad. Takže všetci okamžite na zem. A žiadne hlúposti. No tak chlapi. Na zemi zostanú všetci, okrem tých, ktorí majú na hlave kuklu. To je zase čo? No, ja mám kuklu. Ale ty ju máš na mikine. Stať budú iba tí, ktorí majú na sebe pančušky. Vážne? Vážne? Ja som samozrejme myslel tých, ktorí majú pančušky a zbraň. Ľudia, prosím vás, berte to vážne, lebo vás tu všetkých na mieste pozabíja. Toto je seriózny bankový prepad. Takže si všetci zase pekne ľahnú na zem a postavia sa iba tí, ktorí kradnú.